Čo to je? Klasický deň fajnšmekrov. OK. Odkedy zatvárajú už 14:30 podniky? Tomu nerozumiem. Počúvajte, káni. Bol som na Hajzli s čajočkou. Vôbec som mu nešukal, len som mu bil. Hladný som, nekam by som išiel. My som išiel ako afterku. Pripomínam. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Ja by som pritom nemal jesť, ja sa zadusím jak kokot. Back! Through! Počúvajte, šumáci, písal mi taký gáčo, že nechcem kúpiť Clio. No? Opel? Astra. Opel Astra Clio? Niečo také. Čo si povedal? Že za dvojku ne. Dvakrát? Hovorím 1,300. Ja, jasné. Moja huba. A vieš, čo som rozmýšľal na minule? Že čo ideš na vysokú? Maťko. Taťko mi povedal, že keď ju dokončím, tak ma videní. Tak si ju nedokončím. Taťkovia. Čak, ty si najlepší žiak. Čo ti jebe? To si pamätám ešte na onom. Jak dával učiteľom one. Ty si dobrý cyklistika. Kámoška. Okulárna tá, chalanická. Počuj, ty sa nechcel vystrihať. Peruje mi sánka. Ale čo sa chodil strihať? No vyberiem ti zlavičku. Perujem sánka. Budeme tam s tebou, keď ťa budeš strihať. Dobre. Poď. Počuješ ten beat? Takže manuál. Stopni to na chvíľku, nešak. Treba manuálčiť, nie? V kolónach a v meste. No čau, Mojko, máš to? No nevím, tak je Paco by chcel 6 a Maťko hovorí, že by si dal 2. No? A nedal ti ho, ja to vybavím, neboj. No, počúvaj, no a za 20 minút sme tam, dobre? Jediný manuál, no, lebo si niekde nesedel v automate, ale to nevadí. To príde Čo časom. robíš, jak jazdíš? Po ľuďoch, strana šuše. Nedáme nejaké jedlo, alebo ja neviem, veď kúpiť nejaké buty. Môžeme. Koľko boty? Put. Čím sa čau. Predajne a vybavíme si 2 za cenu toho. Alebo nejakú parádnu kepu na hlavu. Kepa? Čo je? Žudovka, ty kokot jeba. Kde sú pruhy, kurva? Čo ti jebe? Arlian, čau. Moja. Tu nako zajeb neku tej čáre. Áno. More taká čára, takú by som si ujebal. Trička nie sú zlé a rozmýšľam, počujem ma, Prašku. Diesel, čau. Že by som zobral tieto hliníkové, one. Jak sa to volá? Nevidím to príliš. Šumak. Je vinu, že som ostrihaný? Vôbec. Alebo ani nejsi. Čo sa stalo? Barber mal problémos. Zastavili ho? Yes. Ne. Asi ne. Jaký bol dokrútený? Počúvaj. Šampión. Nechci byť Šampión, to bereme zadarmo. Šampióny máme dneska zadarmo, som sa pýtal. Počúvaj, čo si ho ne? Čuješ? Starý Wyoming píše, že na pohodlí. Šampióny máme zadarmo dneska. Mami sám. Poď. Tu je pred obchodom. Predávaš, prosím ťa, otoca na chvíľu, otoca. Niečo tam máš na stene. Nemáš ne? Kilco. Koľko malé sú mi Kilco nevadí? nemáš pojičať. Zebere veci, nemáš kilco pojičať. Nemám. Ty nemáš to kilco, lebo on nemá. Nevíš, že ty teraz kradne, ale nemusíš sem chodiť, ne? Teraz Prašku, dávaj bacha, Žofr nemá, ale ja nemám tie štíru, lebo chcel by som ho mal. Že ja neviem. Chalani, povedzte, či sa mi toto hodí, hej? Že takto? Že by som to mal? Že by som to nemal, že mám rozopnuté. Čo myslíš? Že je Rambo z onej. Dobrý. Však Piko seka. Louis. Dobre. Zobrali si niečo, mám boty zatiaľ, som zobral boty, vyhodil som si ich von a potom... Dobre, predám hneď toho Šurimu starému predám. Dobre. Šuri. Vyhodil som si ich von, ty koko. Čau.
Majko, taká otázka, že dneska by sme ti nedali lovky, ale že by sme ti dali 2 žiarovky. Namiesto toho. Dáte do botičky, páni. Inak bych nechal. Žiarovky. 2 žiarovky sú málo, ale ja neviem ešte hodinky k tomu. Čo si blázon, to sú terminátorky, za 500 eur. Do kasy musím dať Do žiarovky. kasína, ale čo robíš? Do kasína? Do kasy? Počkaj, dávaj to, počkaj. Pozeraj. Zachodoval. Hodinky môžu byť, Ne, nemôžeš, pozri. Tuto je jedno video, na svadbe som bol No, a tu som chcel šukať bratrancovú sestru. aha, takže tvoje sesterní. No, ale... No, To ujebal, či čo? Na svadbe... Pozeraj. Zachodoval. Hodinky môžu byť, Ne, nemôžeš, pozri. Tuto je jedno video, na svadbe som bol. To je Tu som chcel šukať bratrancovú sestru. aha, takže tvoje sesterní. No, ale... Počkaj, im to jebe, to je strašné, ty koko. On je hyperaktívny, ADHD má. Nič, ja HDHD má, ty koko. Ja mu poviem. Do 15 minút sme späť, ja mu poviem. Kámoško, máme boty? Otváraj. Ja som sa v prezlikárni ešte vykosoval, kámoško. Jej. Kamoško, takú kávu dnes dám trojdňovú. Líza, čau. Idú za nami. Kde sú kľúče? Kde sú kľúče? Po dverách. Zvonka. Sladko, čau. Chalani, vôbec mi to nejde dole krkom a ja už nevládnem. Strašne veľa som toho zjedol, pozri. Si 16 gramov. Prehnal. A vy čo? Si musia mysleť tí ľudia naokolo, ako ho to zaujíma. Sypi. Mňa nie, ani ich. Ja som si dal nejakú onu. Vodu. Kde som videl kepu? Zas. Ja som nemal kepu. Ja som predal. Akože je to nejaký koprašok akože ináč. Čo by sme nejaký bicykel ujebať ináč? Pický, on to už byl ujebať inak. Dáme tu nejakú fintičku? Dáme. Dobre. Tak sa najím, vlastne som dojde. Vedúca, nechcem. No hoďte mi tú loptu, daj sem. Vydaj. Stačí takto, chlapi? Jasne. Môže byť. Dobre. To dole, rýchlo. Zvedavý, do nás skočí na lep. Jaký Čiže nejaké malé decko, ne? Pankár nasratý. Jaký parkinger nejaký. 2000 taktik. Manky. Kámoško, pasca, jak na prasca. Nevyšitá. Som mu hovoril. Že keby tam nezapresí. Hej, mladý, počkaj. Mladý. Váško. Počuj si, čumák. Loptička nám one vykopol tu chala, nevie kopať. Čína nevie, že poďme vybehnúť. My sme už veľký na to, my nevieme vylez hore. Víš, no. Dobrý bajk. Postražíme ti bicykel. On ti ho potraží. Čo ti idem? 2000, no. Poď som. Pomôžeme ti. Tu na, tajto. Víš? Basketbalka. Wimbledon lopta. Poď určite šikovný. Bledon. Pecka chalanisko, tam trošku vyššie je tá loptička. Tam vzadu. Díky. Máme. Dobre, čauko, maj sa. Čau. Poster sa. Čauko. Proste malé detsko. Proste malé detsko, ty koko. Koľko som to jedli? Sami, čau. V 26 hodinách. To je piči. Ty už v živote nerob kávu. Ja som to prehnal som. Kámoško, ja som ty si tak piker. Dal som 6 líček, mal som tak 2, ale... To vám tak... Takže kávu. Spínkať, dať si šach, sa vyčilovať.